Začal som ťažiť krypto. 3, 2, 1, go. Presne tak, nebavíme sa tu o žiadnom ťažení v doloch, ťažení nerastných surovín, ale bavíme sa tu o ťažení kryptomien, ako je napríklad Bitcoin. No a v tomto videu ti ukážem, ako som sa ja rozhodol diverzifikovať svoj pasívny príjem. Ak si myslíš, že investovanie do krypta je najrizikovejšia forma investovania, tak v tomto videu ti ukážem, že existuje ešte jedna podstatne väčšia riziková forma investovania práve do kryptomien. Ako som spomínal, bavíme sa tu o ťažení krypta a bavíme sa tu o najviac rizikovom investovaní, či už riešiš akcie, ETF alebo samotné krypto, tak ťaženie krypta patrí medzi viac rizikové než tie predošlé a maj na pamäti, že toto obnáša najväčšie riziko zo všetkých spomínaných fóriem investovania. Za mňa osobne ti určite neodporúčam riešiť takúto formu investovania, nakoľko v tejto oblasti sa nachádza najviac skemerov, najviac falošných stránok, kde zaplatíš a už svoje peniaze nikdy neuvidíš. Čiže ak chceš aj ty riešiť takúto formu investovania, maj na pamäti, že to obnáša veľké riziko. A teraz už poďme späť k videu. Obávam sa, že toto video bude dostatočne dlhé, takže som si dával na pomoc môjho kamaráta ChatGPT, ktorý ti zodpovie, ako sa dá ťažiť kryptomeny. Čiže sú dva spôsoby, pool mining a solo mining. Kľudne si zastav toto video, prečítaj si, čo obnáša každá jednotlivá kategória a my ideme ďalej. Teraz, keď už odoka vieš, ako sa dajú ťažiť krypto, tak si poďme zobrať pre príklad od Alzy, teda od toho zeleného mimoňa, najvýkonnejšiu grafickú kartu, najdrahšiu od Nvidia, ako môžeš vidieť, tu zvýraznená. Poďme si zobrať príklad, že platíš 15 centov kWh, tak prerábaš 48 centov za deň, teda 0,48 dolára. V prípade, že platíš 15 kWh, ale povedzme, že máš túto cenu zadarmo, teda elektrínu neplatíš, povedzme, že si v podnajme, elektrínu máš v cene, tak tvoj výnos je 0,74 dolára každým jedným dňom. Čiže či sa to oplatí, či nie, uznaj ty sám, ale stále za najvýkonnejšiu grafickú kartu, ktorá stojí cez 2000 eur, zarábaš iba 74 centov za deň. Podľa mňa sa to neoplatí. Čo si o tom myslíš ty? Keď súhlasíš so mnou a myslíš, že sa to neoplatí, tak presne preto boli vytvorené ASIC minery. Ako môžeš vidieť, kamarát ChatGPT zodpovedal otázku, čo to znamená. Bavíme sa tu o špecializovanom zariadení navrhnuté na efektívnu ťažbu kryptomien pomocou konkrétneho algoritmu. Je to oveľa výkonnejšie a energeticky úspornejšie ako bežné počítače, grafické karty alebo procesory. Máme tu množstvo týchto ASIC minerov v cenovej kategórii od 10 do 20 tisíc, ale taktiež tu máme aj menšie ASIC minery, tzv. Domáce ASIC minery, kde sa bavíme o cenovej kategórii plus minus okolo tej tisícky. No a čo sa týka mňa konkrétne, ja som si zvolil Canaan Avalon Nano Free Heater, alebo teda Bitcoin miner, ktorý ťaží kryptomeny s algoritmom SHA-256. V preklade je tam Bitcoin, Bitcoin Cash alebo podobné kryptomeny, ako môžeš teraz vidieť. Nemám ani 1, ani 2, ani 3, ani 4, ale celkom vlastním 7 týchto ťažičov. Plus k tomu mám ešte pre Peťovú ochranu navyše a taktiež ešte smart zásuvku objednanú z Alzy. Čo sa týka tejto smart zásuvky, bavíme sa tu o smart zásuvke GoSound Smart Plug SP1. Táto zásuvka mala slúžiť na môj ventilátor, ktorý mal byť nasmerovaný na tieto ASIC minery práve počas týchto letných horúcich dní. Nakoľko ASIC minery sú známe tým, že generujú jednak teplo, hluk, ten hluk si môžeš tunak teraz vypočuť, ako veľké mašiny produkujú hlučnosť. Čiže nič príjemného. No a práve táto zásuvka mala slúžiť na ventilátor, ktorý mal byť nastavený počas obedňajších hodín, teda keď máme najväčšie teplo v týchto letných dňoch, aby schladila moje ASIC minery.
avšak táto zásuvka je nekompatibilná s našimi zástrčkami, teda minimálne aspoň s tými mojimi, čo sú v mojej domácnosti, čiže zapojenie bolo neúspešné. Reklamoval som tento produkt naozaj, vrátili mi peniaze, čiže je to v rámci možností v poriadku, ideme ďalej. Teraz si tu dáme krátky timelapse unboxingu, rozbalujem tu teraz moje zdroje, aj ťažičky, v tomto prvom úseku rozbalujem zdroje objednané z AliExpressu, neobjednával som to priamo od výrobcu, kde to nájdeš za $139 vrátane zdrojov, lebo čakacia doba sú 2 mesiace. Takže som to objednával od Mindshop.eu ťažiče, kde ma stal 134 € jeden a zdroje som 3 objednal z AliExpressu Ugreen, ktoré teraz rozbalujem, 160W zdroj, nabije ti mobil za pol hodinu, ale je to podstatne drahšie, ako môžeš vidieť, preto som to neobjednával priamo od výrobcu, lebo čakacia doba sú 2 mesiace, čo už je celkom dosť. V tomto prípade, že som si síce priplatil za to podstatne viac, ale mám to podstatne skôr, takže 3 zdroje z AliExpressu, ťažičky všetkých 7 od Mindshop.eu, no a na ostatné zdroje napájacie čakám ešte stále od výrobcu, čo som objednával priamo originál, ktoré ti aj odporúčam, keď si to chceš objednať, nakoľko sú podstatne chladnejšie, udržujú ten chlad, sú lepšie stavané, takže ak to chceš aj ty riešiť, ti určite odporúčam priamo od výrobcu objednávať, ale je tam podstatne dlhšia čakacia doba, kým ti to dojde. Mašinky zapojené sú, teraz už to stačí iba zapojiť, čiže tunak sa prihlásíš do stránky od výrobcu, čo máš cez svoj ťažič sa prihlasuješ priamo, čiže sa prihlásíš. No a keď sa prihlásíš, tak uvidíš presne toto, kde vidíš stav svojej mašinky, vidíš, mne už beží 8 dní, 17 hodín, všetko tunak môžeš vidieť, v configuratione tam si nastavuješ, kde chceš, aby ti to ťažilo, a kam aby ti to posielalo a podobne, to už závisí cez koho ťažíš, kľudne môžeš ťažiť aj sám, nie cez žiadnu stránku. Ja osobne ťažím cez konkrétne 2 sprostredkovateľov, ukážem ti samozrejme obidvoch, ideme rovno na to. Ešte predtým, než prejdeme teda na tých sprostredkovateľov, cez ktorých ja ťažím, tak ti ukážem tieto dáta, ktoré sa týkajú pool miningu. Čiže spájaš svoju palebnú silu s ostatnými ľuďmi, čo sa tiež snažia nájsť ten blok, a pri pool miningu, ak niekto z danej skupiny ľudí nájde ten blok, alebo teda tých mašín, tak sa daná odmena prerozdelí podľa toho, akou silou palebnou, alebo teda aký výkon máš. Takže čo sa týka pri pool miningu, tak tvoje predpoklady sú, že strácaš $0,27 za deň. V prípade, že platíš $0,13 za kWh, čo už je môj prípad. Takže aktuálne, kebyže to nechám bežať pri pool miningu, tak ma mesačne táto mašinka stojí $8 v strate a ročne $100. Ale stále musíš brať do úvahy to, že ty ťažíš dané množstvo, a ak dané krypto spraví krát 10, tak tento tvoj income spraví tiež krát 10, ale cena za elektrínu zostáva. Takže otvoríme kalkulačku, povedzme, že daný Bitcoin Cash spraví za rok krát 10, takže dá 62,05 krát 10 minus elektrinu 160,60 zaplatíš. Takže ak daný Bitcoin Cash spraví krát 10 za jeden rok a ty ťažíš poctivo každý jeden deň, každú jednu minútu, sekundu, tak toto je tvoj profit. Ale zase je to špekulácia, samozrejme, ak krypto pôjde na nulu, tak prerobíš všetko a prerobíš ešte navyše na elektrine, takže je to dosť rizikové, neodporúčam to, len tu dokumentujem moju cestu, to ako som sa ja rozhodol. No a s tým, že ja budem používať 5 mašiniek na solo mining, čiže nebudem sa deliť s ostatnými, ale ak nájdem blok, tak je celý pre mňa.
Takže ja osobne budem používať 5 mašiniek na solo mining, čiže tu existuje stránka vytvorená na to, aby si predbežne vyrátal tvoje šance. Pri Bitcoine s 5 mašinkami jedna ponúka 4 terahaše za sekundu, čiže 4x5 20, tak mám šancu zhruba 1:600 ročne, že nájdem Bitcoin blok. Odmena je 3,125 jak pri Bitcoine, tak pri Bitcoin Cashi. No a ja na čo budem používať tieto mašinky na solo mining je Bitcoin Cash. Takže mám šancu zhruba 25%, že nájdem za rok blok. A interval na jedného bloku trvá 10 minút, čiže každých 10 minút je tam minimálna šanca, že nájdem ten blok, aj keď tá šanca je veľmi nízka, ale stále tam je tá šanca, čiže môžeš to brať ako novodobú lotériu, že každých 10 minút má šancu vyhrať ten blok. No a čo sa týka mňa, tak 5 mašiniek na Bitcoin Cash, 25% šanca s odmenou 3,125 a pri súčasnej cene Bitcoin Cash, čo je zhruba $350, tak ak ho úspešne nájdeš, čo má šancu každých 10 minút nájsť, tak máš odmenu zhruba nejakých $1050 len pre seba. A nemusíš sa deliť s nikým, pokiaľ ťažíš solo. Ešte som chcel dodať jednu vec, čo sa týka týchto ťažičov, tak to sú tie teploty, ako som spomínal aj skôr. Čo sa týka tých čipov, tak konkrétne to je nastavené, aby udržiavalo túto teplotu na hladine 90 stupňov a podľa toho to prispôsobuje aj rýchlosť ventilátoru. Ako vidíš, tu to je RPM, čiže 5310 otáčok za minútu. Percentuálne to vychádza, že momentálne tie ventilátory bežia na 74%. Čiže na tieto letné dni je to celkom pomerne vysoké číslo a vyriešil som to veľmi jednoducho. Namontoval som tam ešte heatsinky, ktoré som tiež objednával z AliExpressu, stalo to iba pár drobných. Takže tie som tam namontoval k tomu, no a výsledok toho je, že vidíš, teplota tiež 90 stupňov, lebo je to tak nastavené, aby to udržiavalo na tej hodnote. Toto mám teraz akože otvorenú druhú mašinku, to rozhranie, ale vidíš, že percentuálne bežia iba na 38% tie ventilátory, čiže ten heatsink jednak pomohol udržať aj ten čip. Ja som to montoval tam konkrétne 3 na USB konektor, na čip a potom ešte na ďalší čip, ktorý sa dosť prehrieval. Teraz ti to ukážem. No a namontovaním týchto heatsinkov tak sa podarilo naozaj schladiť jednak teplotu tých najhorúcejších miest, taktiež to aj znížilo spotrebu energie, nakoľko sa tie ventilátory točia o niečo pomalšie, aby udržiavali tú cieľovú teplotu, takže toľko k tomu. Takže čo sa týka toho pool miningu, tak používam VIA BTC, kde ťažím na pool miningu momentálne s jednou touto mašinou. Mám ju už vyše týždňa, vyťažila mi, vidíš, 0,007 Bitcoin Cashu, za posledných 24 hodín 0,00044, takže za týždeň mi jedna takáto mašinka vyťažila zhruba takéto množstvo. Mal som to ešte jeden deň na tomto coine XEC, vidíš, mám naťažených 5120 týchto coinov za 40 hodín, má to hodnotu nejakých zhruba 20 centov, čo sa ťaží denne, tých 20 centov. No a čo sa týka solo miningu, tak tiež používam aj túto platformu, ale mám tu ešte jednu. A tou ďalšou je 2Miners, kde používam čisto iba na solo mining, tam mi momentálne beží jedna mašina, keďže na tie ostatné ešte čakám na tie zdroje, ako som spomínal. No a čo sa týka tohoto, používam to čisto iba na solo mining, ale hovorím, obnáša to veľmi veľké riziko, čiže aj keď ťažíš, či už to je pool alebo solo mining, tak to obnáša veľké riziko, lebo jednak pri solo miningu máš nízku tú šancu na nájdenie bloku, ale keď to nájdeš ten blok, tak máš 3,125 coinu a povedzme, že to necháš bežať v pozadí 5 rokov, tie mašiny, zabudneš na ne, proste iba necháš si žiť svoj život a za tie roky sa to naozaj môže nazbierať, kebyže to krypto spraví krát 100 alebo krát 1000, ako bolo aj v histórii za to obdobie, tak to kľudne môže spraviť také čísla, môže, nemusí, samozrejme krypto môže skrachovať na nulu, čiže prerobím jednak hodnotu za tie mašiny, čo som zaplatil, za zdroje, prerobím ešte na elektrínu, čo platím, čiže obnáša to veľmi veľké riziko, ale zároveň je za tým aj veľmi veľký zisk. Toto ťaženie je na dlhodobú trať, čiže to prosto nemám bežať v pozadí, uvidíme, či nájdem blok, či nie. No a ak áno, tak to dám vedieť. Nahrám o tom nejaké krátke zase video v budúcnosti. Prípadne, ak chceš aj ty ešte vidieť nejaké videá z tohoto odvetvia, kde ťažím krypto, tak mi daj vedieť do komentáru. No a počujeme sa na budúce. Čau.